ako čo Štefan alebo Miro a určite aj vy ostatní, teda tieto 2 dní boli pre mňa ako aj pre vás prínosom, pretože a ja som to aj v kostiach tušil, že to bude prínosom, preto som všetky svoje aktivity potlačil do úzadia, v úvodzovkách, pretože táto aktivita, a určite aj vy ste svoje aktivity museli potlačiť, a to isté ste cítili aj vy, pretože ste vedeli, že obetovať ten čas bude prínosom do budúcna, pretože ak zúročíme tie informácie, ktoré sme tu mali, a tu teraz nebudem opakovať všetko to, čo sme teda, ani by som možno, že teraz bez zošita nezopakoval, ale dôležité pre mňa poznanie, zistenie, že pritlačím na tie úvodné služby, pretože ja ako začínajúci podnikateľ na rozdiel od vás, ja potrebujem sa zamerať na tú kvantitu a ako klamal by som, keby som už nemal zákazníkov, ktorí chcú kvalitu. Piatok masírujem, robím lymfodrenáž, ak to niekomu niečo hovorí, to slovo lymfodrenáž, tak viete, o čom hovorím. Proste je to masáž, ktorá nie, kde si mi zákazníčka lahne na 2 hodiny. Takže a ja 2 hodiny jej musím niečo ponúknuť. Takže to ako nehovorím, že je to problém pre mňa ponúknuť, len aby to malo skutočne aj opodstatnenie a aby ste si zase nemysleli, že ja som nejaký masér, ktorý kvôli tomu, aby teda sme sa pobavili, tak som musel trošku to nafúknuť, tú moju prax, ale určite chápete, že ako aj ja si uvedomujem, že aj pri takej práci, ako sú masáže, že zodpovednosť, korektný prístup k práci je jeden z najdôležitejších predpokladov na to, aby som možno na takto rok už mohol vám hovoriť o svojich kvalitách a kvalitných stabilných zákazníkov a mal nie menný zoznam, ale už databázu stabilných zo 400. No síce to už by som mal zamestnancov, že? No tak to nie je to vylúčené, že?